Väčšina ľudí nielen na Slovensku si pod pojmom exorcista predstaví výjavy ako z filmových hororov. Hlasne sa modliaceho kňaza v sútane a pozdvihnutý kríž. Neľudské vrieskanie a krče postihnutého, vznášajúce sa predmety, husté kúdoly dymu a zápach ako z doširoka otvorenej pekelnej brány. Koľko je však v tejto dramatickej a v mnohých ohľadoch aj prehnanej scéne pravdy a ako je to vlastne s vyháňaním zlých duchov v našich diecézach? To všetko sa dozviete v dnešnom videu. V našich pomeroch možno odhadnúť, že na Slovensku pomoc jedného exorcistu vyhľadá viac ako 200 ľudí ročne. Celkový počet je samozrejme vyšší, ale iba časť možno pripísať úkladom nadprirodzeného zla. Vo väčšine prípadov ide o pacientov trpiacich zdravotnými problémami, ktoré sa nedajú medicínsky vysvetliť, psychickými ťažkosťami, výskytom paranormálnych javov v okolí či následne nepochopením svojich blízkych. Ľudia, ktorí bojujú s podobnými problémami, sa stretávajú s odmietnutím a nepochopením a hlavne od svojich blízkych to môže byť veľmi stresujúce a veľmi bolestivé. A tu sa nám potvrdzuje pravidlo, že ľudia majú strach z toho, čomu nerozumejú. Exorcizmus je častým a obľúbeným námetom hororových príbehov. Skutočnosť obvykle nebýva až taká desivá. Pôsobenie diabla sa počas stupňa intenzity rozlišuje na tri základné stavy, pričom pri prvých dvoch ide o vonkajšie útoky na fyzické a psychické zdravie, ako aj na jeho prostredie. Pretože nedokážeme priamo ovplyvniť rozum a slobodnú vôľu človeka, pôsobí na jeho psychiku, predovšetkým na jeho pamäť, predstavivosť a emočné reakcie. Prvým stupňom démonického účinkovania je viazanosť, predstavujúca negatívne utkvelé myšlienky vedúce k agresívnemu či asociálnemu správaniu, sebapoškodzovaniu či k samovražedným sklonom. Renáta z Košíc, ktorá podstúpila obrad exorcizmu, svoj stav opisuje takto. Mala som chuť zabiť svoju rodinu. Tento prípad nie je moc mediálne známy a vykonal sa v Košiciach v roku 2002. Druhým stupňom diabolského pôsobenia je útlak, nazývaný aj súžovanie, predstavujúci ničivý zásah do zdravotnej, citovej alebo profesijnej oblasti. Pocitovo ide o bolesti, pichanie či údery, neprimerané dojmy chladu alebo pálenia, dočasné paralýzy alebo krče končatín, ako aj zrakové či sluchové halucinácie. Pri treťom stupni, posadnutosti, ide o natoľko silnú nadvládu démona, až vzniká dojem, ako by konal vznútra človeka. Cudzia, zlovoľná inteligencia zneužíva ľudské telo ako nástroj. Obeť chvíľami stráca nad sebou kontrolu a slobodnú vôľu, pričom vykonáva úkony a rúchy, ktoré si neskôr nepamätá. V mnohých prípadoch môže ísť aj o klinické symptómy známych psychických porúch alebo neurologických chorôb, ako je napríklad hystéria, epilepsia či rôzne formy schizofrénie, ale v praxi skúsený exorcista dokáže vcelku spoľahlivo rozoznať psychický záchvat od posadnutosti, prípadne pri tejto diagnóze asistuje lekár. Neprehliadnutelné sú aj iné príznaky. Posadnutý pociťuje bolesti brucha, silné pocity nevoľnosti vedúce až ku prudkému dáveniu, pri ktorom môže vyvrhovať aj neobvyklé predmety, ako napríklad klince či chumáče vlasov. Ako som už povedal, ročne exorcistu na Slovensku vyhľadá vyše 200 ľudí, ale iba niektoré prípady sú naozaj prípady posadnutia diablom. V 90. rokoch bol vykonávaný exorcizmus v malej dedine pri Partizánskom menom Chinorany. Ako som už spomínal, tak v roku 2002 v Košiciach. Na východe Slovenska je zaznamenaných veľmi veľa prípadov posadnutia diablom. Či už v roku 2012 v Prešove, v roku 2006 vo Vyšných Ružbachoch, ale samozrejme aj v Bratislave, v Pezinku a v Nitre. Démonické entity na nás často zaútočia vtedy, keď im to dovolíme. Ako náhle sa otvorí tá brána, tak je veľmi ťažké ju zatvoriť a v tom prípade by nám pomohol jedine exorcizmus. Uvidíme si malý príklad. Keď nastane smrť v rodine a pozostali sú z toho neskutočne smutní, môže sa stať, že jeden z nich dostane taký nápad, že sa pokúsi svojho neboštíka nejako vyvolať a dať mu posledné s Bohom. Toto sa ale nerobí. Môžete naozaj otvoriť tú bránu a tým, že vlastne človek je smutný a je ako keby naplnený tou negatívnou energiou, to prináša démonov do vášho sveta a do vášho života. Ja vám ďakujem za zhliadnutie tohoto videa, dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, zanechajte mi like a odber a teším sa na vás pri ďalšom videu.